oficiálne zaradených týchto 11 plemien psov nám sa však podarilo získať správu z rozporového konania, ku ktorému sa pracovná skupina ministerstva stretla v pondelok. Zoznam kategórie B je oproti pôvodnému návrhu oveľa dlhší. S pitbull terrierom a bangogom ich bude dovedna až 35. Zatiaľ túto informáciu nemôžem potvrdiť. Pozmenený návrh zákona podľa našich informácií čaká len na podpis ministra. Potom už bude oficiálny. Občianske združenia a kinologické kluby naďalej tento zákon veľmi ostro kritizujú. Najväčším problémom tohto zoznamu je podľa nich to, že nejaký zoznam vôbec existuje. Povinnými kinologickými skúškami dostanú pod kontrolu chovateľov týchto 35 plemien psov. Na ostatných však zákon nemyslí. Môžete vychovať spoločensky nebezpečného a nežiaduceho psa z akéhokoľvek plemena. Súhlasia v podstate s nami, ale tým, že niečo je potrebné urobiť, tak sa proste dal zoznam plemien a tým v podstate by mala byť verejnosť spokojná. Podľa našich informácií aj zamestnanci ministerstva pripúšťajú, že zákon v takomto znení nemusí byť plne funkčný. Určité plemena sú tam zastúpené a veľmi im príbuzné plemena, ktoré spĺňajú aj exteriérové, aj povahové vlastnosti zastúpené nie sú. Chýbajú v ňom aj najnebezpečnejšie plemena podľa štatistík, napríklad špic, jazvečík či labradorský retriever. Ako keby si otvorili encyklopédiu psov a vyberali úplne náhodným spôsobom. Sme sa radili aj s veterinárnymi kinologmi, nebol to výber len na základe medializovaných informácií. Pre televíziu Jolinda Nastrtulová.